Takže prajem pekný večer, dámy a páni. Otváram tlačovú konferenciu po zápase EŠK Slovan Bratislava, FC Spartak Trnava. Takisto vítam oboch trénerov, trénera hostí pána Michala Šťastného a takisto trénera domácich Martina Ševelu. Dobrý večer. Nech sa páči, ako prejme slovo tréner hostí Michal Šťastný. Nech sa páči. Dobrý večer. Tak zápas sa mi nehodnotí ľahko ani dobre, lebo sme nebodovali, aj keď sme vedeli, že to je extrémne ťažký zápas pre nás. Slovan má obrovskú kvalitu a tak, jak som povedal aj pred zápasom, nie iba smerom do ofenzívy, ale aj do defenzívy, ťažko sa tam dostáva. To je jedna vec. Druhá vec, určite krásny štadión, výborná atmosféra, takže to je iba plus pre slovenský futbal. Keby bolo viac takých štadiónov, tak je to super. Ohľadom zápasu, vedeli sme, že nebudeme mať veľa príležitostí, chceli sme užiť rýchle breaky, chceli sme dobre brániť a využiť príležitosti alebo momenty, ktoré určite tento zápas by mohli rozhodnúť. Samozrejme, Slovan sa dostal do vedení, ale musím povedať, že aj cez nejaké šance Slovana, ktoré tam boli, aj tlak počas skoro celého zápasu, tak tie momenty rozhodovali. To boli dva. Že Slovan z jednej situácie, ktorá bola asi rovnaká, ako keď Kubo Ilmas išiel sám na bránu, tak na jednej strane offside nebol a na druhej bol, popri tom, že tá druhá situácia, ten druhý moment offside nebol. Ale dobre, škoda nevyužitých šancí, potom hlavne Davide Petris, čo dával potom hlavičku do bočnej siete, ale gratulujem Maťovi Ševelovi za 3 body a za víťazstvo. Ďakujem, pán tréner, nech sa páči. Tréner domácich Martin Ševela, máte slovo. Ďakujem pekne. Pekný večer všetkým. Nám sa splnilo to, čo sme chceli už pred zápasom. Vedeli sme, že to nebude jednoduché. Tie očakávania naozaj boli veľké, aj z našej strany, aj z vašej, aj zo strany fanúšikov. Nám sa podarilo ich naplniť, za čo sme samozrejme veľmi šťastní. Prvý počas bola taká skôr taktická hra, kde sa nám nepodarilo nejak dostať ani do šanci, pretože tá defensíva supera pracovala a na veľmi solidnej úrovni, nepustili nás do nejakých šancí. Potrebovali sme byť trpezliví, pretože sme vedeli, že pri tej kvalite, ktorú máme a pri tej hre, že si vypracujeme nejaké šance. Ďalší krok bolo dôležité, aby sme boli efektívni. Ja som rád, že mám v mužstve takého predátora v 16, ako je Andraš, ktorému to naozaj sype, čo je výborné. Ale nie je to jednoduché ani pre neho, pretože niečo je za tým. Ten tréningový proces, proste tá drina, prišiel si tiež ťažším obdobím, takže teraz sa mu to vracia. Má okolo seba výborných spoluhráčov, čo je takisto výborné a urobili sme kus roboty, čo sa týka aj defenzívy. 3 zápasy sme odohrali v tejto časti, 3-krát sme neinkasovali. Goly sme streli, máme 9 bodov, takže to je výborné. Druhý počas sa nám otvorili aj tie priestory za chrbatom obrany, kde sa nám podarilo skórovať, takže sme radi, že sme pokrstili takýto oficiálny zápas víťazstvom. A ja som presvedčený, že tí ľudia, ktorí si našli cestu na štadión, sú spokojní a odchádzajú spokojní, ale sa aj vrátia a budú čakať na ďalší náš zápas, ktorý príde a to víťazstvo patrí im, pretože v takomto hojnom počte je radosť hrať naozaj pre nás, pre trénerov, takisto aj pre hráčov a tá odmena na konci, tá emócia, tá je neskutočná proste. Preto robíme fotbal, aby sme zažívali takéto pocity, takéto emócie. Na jednej strane samozrejme prehrá, ale ja teraz hodnotím naše mužstvo na štadión. Takže z tohto pohľadu veľká spokojnosť za 3 body, ktoré sme dneska získali a postupnými krokmi pôjdeme zase ďalej. Ďakujem, pán tréner. Nech sa páči, priestor na otázky, teatri. Čo myslíte, aké? Pozitívne. Takže odpoveď je jednoduchá. Naozaj bolo to výborné, bolo to pozitívne. Tá emócia hrala so mnou, hrala s celou lavičkou, hrala s celým štadiónom, takže bolo to iba pozitívne, ale potrebovali sme ešte za tým druhým gólom, ktorý bol taký ukludňujúci, pretože nikdy neviete, tá super ešte stále cíti šancu, pokiaľ to není na rozdiel 2 gólov, takže pocity úžasné. Opäť ste neinkasovali 3. zápas po sebe. V čom vidíte hlavný rozdiel vo vašej obranej činnosti oproti jesenej časti? Je tam väčšia zodpovednosť, lepšia koncentrácia hráčov a na svoje defenzívne úlohy, takže ale je tam veľa roboty, veľa tréningu, veľa analýz, veľa videí, tým všetkým si hráči museli prejsť, aby sme im ukázali tie nedostatky, ktoré boli. A
z tohto pohľadu sa mi to potom vracia naspäť. Prídu víťazstva na nulu, čo nás posúva ďalej, zvyšuje to sebavedomie celého mužstva, takže v tomto chceme pokračovať aj ďalej. Ďakujem, nech sa páči. Ďalšie otázky? Valdo Pančík, potom prosím na mikrofón. Na domáceho trénera, pán tréner, v podstate, ako bolo náročné vôbec pripraviť mužstvo po tej mentálnej stránke, lebo je ťažké niečo začínať nové a niečo otvárať a zvládnuť to, a potom na hostujúceho trénera. Pre vás bol možno tento zápas dôležitý viac tak emočne, ale vás ešte takéto finále čaká, takže možno zase naopak, akým spôsobom nastaviť hlavu, aby to bolo na Myjave proti Seredi tak, ako to bolo v tých predchádzajúcich dvoch zápasoch. Ďakujem pekne. No, začnem ja, Miško. Z tohto pohľadu motivácia už bola samotná o sebe, štadión. My sme si tu vyskúšali dvakrát trénovať, bolo štvrtok a sobotu, ale ešte neboli parametre také tréningu, ktoré by som si ja predstavoval, pretože ešte tu bol taký ruch, dávalo sa to všetko dokopy, takže z tohto pohľadu to nebolo jednoduché. Ale boli dôležité práca s očakávaním, pretože s hráčmi sme rozprávali, čo ich čaká. Potrebujete ich na to pripraviť, ihrisko si už čekli, aj keď bez divákov, ale niektorí z nich nehrali pre takou kulisou. Bolo dôležité, aby tú energiu od ľudí, alebo od fans, ktorí prišli, aby sme zobrali samozrejme na svoju stranu, ale aby na to nezväzovalo nohy, aby sa netriasli kolena. A tou skúškou sme prešli. Takže z tohto pohľadu sme spokojní, takže skôr tam bolo také tlmenie nejakej emócie, nejakej motivácie. Každý sa hráčov chcel hrať a keby som mohol dneska vystriedať všetkých šiestich, tak vystriedám šiestich. Dvoch som ešte nehal na lavičke, ktorí neboli nominovaní. Ja by som to želal každému jednému, ale musel som, alebo mohol som ja vystriedať dneska troch a budú mať šancu možno na budúce. Aby som odpovedal, tak každý zápas na jare bolo v finále, aj keď som to nedával von, lebo určite, kto nechce byť prvej šeske. Určite Spartak Trnava si zaslúži hrať také zápasy, jak je Slovan Bratislava, Dunajská Streda, Žilina a také. Takže ja som nechcel vytvárať tlak na hráčov, že za každú cenu musíme, ale to, že proste ideme fakt od zápasu k zápasu a v tom každom zápase preto urobíme maximum, že sa pripravíme po taktickej stránke, po fyzickej sme pripravení. Takže každý jeden zápas bol v finále a na tú druhú časť, aby som odpovedal, že v hlave, jakých pripravíme, takisto jednoduchá odpoveď. Ja si myslím, že na to, aký Slovan je super, tak sme tu ten zápas odohrali s odsťou. Horšie by bolo, keby sme tu dostali peťku, tak samozrejme by bolo asi ťažšie dávať tie hlavy dokopy, ale po dnešnom zápase si myslím, že určite nič také nemusím robiť. Ďakujem, nech sa páči. Ďalšia otázka, Jakub. Pán tréner, ja by som sa vás chcel spýtať, čo ste spravili v polčasovej prestávke? Či bola tam nejaká zmena, alebo či jednoducho ste verili tomu systému a tej hre, ktorá bola aj predtým, a iba jednoducho pokračovali ste v tom nastavenom trende? Systém sme nemenili, hru sme nemenili, ale sme potrebovali rýchlejšie rozmýšľať na ihrisku a rýchlejšie pracovať takisto. Čiže rýchlosť myslenia bola dôležitá. A v tomto pohľade aj tá trpezlivosť, pretože sme hrali na veľa dotykov. Chceli sme byť trpezliví, ja viem, že veľa ľudí príde, sú očakávania, možno hráči tiež mali očakávania, takže bolo tam skôr také do kľudu. Nebolo tam žiadne kríky, rejo, není prečo proste. Ešte sme mali pred sebou druhý polčas, takže v tomto smere tí hráči, čo sme od nich očakávali, tak predvádzali len na nižšom rýchlostnom stupni, takže potrebovali sme pracovať rýchlejšie, aby sa nám otvárali priestory potom, alebo medzi priestory, medzi liniami obranou a stredovou súpera a takisto sa chrbtom. A v neposlednom rade aj tie predfinálne alebo finálne prihrávky, ktoré prvom polčase nám už tak nešli, ale druhom nám to potom vyšlo. Ešte by som doplnil otázku, asi vám spadol taký kameň zo srdca, pretože pred zápasom ste zdôrazňovali slovo efektivita, aby teda Slovan nestrelil v úvodzovkách iba jeden gól, ale prišla tá poistka v podobe druhého gólu Andraža Šporára, tak vtedy asi ste si tak vydýchli a už aj užili potom ten záver zápasu. To tak býva, pokiaľ je 1-0, tak ešte stále to mužstvo žije, sme si to vyskúšali aj predošlé zápasy, kde to bolo o jednom gole a žijete až potom ešte do konca, alebo super, takisto žije do konca, pokiaľ nedáte nejakú poistku v podobe druhého, prípadne tretieho gólu, a ja som rád, že to prišlo a tým pádom už to padne to, no ten povestný, alebo kameň zo srdca, hej. Tak to áno, pretože už tam nie je možno až, tak ani by som nepovedal obava, pretože ja som svojim hráčom veril, že to by sme to uhrali aj na 1-0, ale je to taká poistka, ten druhý gól. Ďakujem, nech sa páči, ešte nejaké otázky?
Jan Jasenka, Športdeska. Dobrý večer, ja by som sa chcel spýtať oboch trénerov na atmosféru, že čo na ňu hovoríte a či pán Šťastný si nemyslí, že trošku hráčom nechybala podpora aj hostujúcich fanúšikov. Ďakujem. Tak určite nás mrzelo, že naši fanúšikovia neboli tu na štadióne, lebo určite sú fantastickí a určite našim hráčom aj všetkým aj trénerom pomáhajú. To je jedna vec. Druhá vec, že tá atmosféra tu bola fantastická. Jednoduchá odpoveď. Vrátili sa ľudia na štadión, vrátili sa na tehelné pole, dlho očakávané po takej dlhej dobe. A ten kotol, ktorý bol zabranou, strhol celý štadión. Čiže celý štadión fandil. Tým pádom to máte takú energiu, taký doping povolený pre hráčov alebo pre nás všetkých, pretože máte zimomriavky a takéto emócie, takéto pocity nezažijete hocikedy, ale naozaj iba pri takýchto zápasov. Takže aj keď sa otváral štadión v Trnave, prišla tam veľká podpora. Takže mali za sebou 12. hráča, my sme mali dnes podobe fanúšikov a spoločne sme dosiahli dôležité víťazstvo a tak dnes sme hrali teda 12 proti 11.